Ahojte priatelia, vítajte na kanáli Hodlbot. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť API kľúče na burze Gate.io. Ak ste začiatočník a neviete, čo API kľúče sú a ako fungujú, tento návod je presne pre vás. API kľúče na burze sú nástroje, ktoré umožňujú aplikáciám automaticky spravovať váš účet. Napríklad môžu sledovať ceny alebo vykonávať obchody bez vášho ručného zásahu. To je veľmi užitočné, lebo to umožňuje využívať automatizované obchodné stratégie, ako napríklad DCA alebo Hodlbot. Teraz prejdeme krok za krokom, ako si vytvoriť API kľúče na burze Gate.io. Najskôr sa prihláste do svojho účtu. Ak účet ešte nemáte, budete si ho musieť najskôr zaregistrovať. Dole v popisku videa nájdete referál link, cez ktorý keď sa zaregistrujete, dostanete doživotnú zľavu s poplatkou vo výške až 20%. Po prihlásení prejdete kurzorom myši nad váš profilový obrázok, ktorý je situovaný v pravom hornom rohu. Do zbaľovacieho menu kliknite možnosť správa API. Potom na stránke kliknite na tlačítko Vytvoriť API. Na tejto stránke najskôr zadajte názov pre váš API kľúč. Tento názov nie je nikde zverejnený, slúži len na to, aby ste vedeli, kde sa dané API kľúče použiť. Teraz sa pozrieme na nastavenie oprávnení API kľúčov. Teraz je potrebné nastaviť oprávnenia API kľúče, aby mohli vykonávať transakcie. Keďže API kľúče obchodujú s peniazmi, je dôležité dbať na ich zabezpečenie. Ak by sa náhodou niekto dostal k vašim API kľúčom, musíme obmedziť použitie iba na povolené zariadenia. To dosiahneme tak, že povolíme API kľúče len z niektorých IP adries, ktoré vyplníme do položky IP povolenia. Keď úspešne vyplnili IP adresy, je dôležité správne nastaviť oprávnenia. Pre správnu funkciu Hodlbota je potrebné povoliť obchodovanie na spotovom trhu, takže povolte spot obchodovanie. Nikdy však nepovoľujte výbery. Tieto oprávnenia umožňujú vyberať vaše financie bez vášho vedomia. My v Hodlbot.cz od vás nikdy nebudeme žiadať takéto povolenie, žiadna dôveryhodná služba by to tiež nikdy nemala robiť. Povolenie na výbery je veľmi rizikové, pretože môže viesť k ukradnutiu vašich finančných prostriedkov z vášho účtu. Takto nastavené API kľúče môžeme uložiť kliknutím na tlačidlo Potvrdiť. Odsúhlaste jednotlivé body v tomto dialogu. Tieto texty vás informujú o tom, že API kľúče slúžia ako prihlásenie do vášho účtu a mali by ste zvážiť, komu ich poskytnete. Preto je dôležité vedieť, aké oprávnenia ste kľúčom nastavili. Po odškrtnutí všetkých bodov kliknite na tlačidlo Súhlasiť. Burza vás pravdepodobne požiada o dvojfaktorovú autentifikáciu, postupujte podľa pokynov na obrazovke a zadajte všetky potrebné overovacie kódy. Po úspešnom overení sa vám zobrazí API key a secret key. Je veľmi dôležité, aby ste si tieto kľúče bezpečne uložili. Secret key sa už nebude zobrazovať, takže ak ho stratíte, budete musieť API kľúč zrušiť a vytvoriť nový. Ďalšou témou tohto videa sú podúčty. Tie sú ideálne, ak chcete oddeliť manuálne obchodovanie od automatizovaného. Na hlavnom účte môžete obchodovať ručne, zatiaľ čo na podúčte môžete mať odložený kapitál určený pre Hodlbot. Tento kapitál ostane nedotknutý manuálnymi obchodmi, čo zvyšuje jeho bezpečnosť a uľahčuje správu aktív prostredníctvom API kľúčov. Nevýhodou podúčtov je, že ich nastavenie a správa môžu byť zložitejšie, najmä pre menej skúsených používateľov. Táto funkcia nie je dostupná pre všetkých, obvykle je určená hlavne pre užívateľov s väčším kapitálom. Znovu začneme z hlavnej stránky. Kurzorom prejdite nad váš profilový obrázok, ktorý je situovaný v pravom hornom rohu. Následne na tejto stránke kliknite na možnosť Vytvoriť podúčet. Vyskočí na vás dialog, ktorý od vás vyžaduje vyplnenie prihlasovacieho mena, ktoré musí byť unikátne. Ja zvolím Hodlbot G001. Unikátne musí byť preto, lebo podúčet je možné nastaviť tak, aby sa do neho vedel prihlásiť niekto, komu dáte na to povolenie. Avšak toto nie je prípad, ktorý si ideme dnes ukázať. Nám aktuálne stačia API kľúče. Po vyplnení mena zvolte štandardný typ účtu. Následne si môžete k účtu zadať poznámku, napríklad Hodlbot.cz. Táto poznámka nie je nikde zverejnená, slúži len na to, aby ste vedeli, na čo sa daný podúčet použije. Na záver treba skontrolovať, či vám je zvolené používateľské meno je stále k dispozícii. Burza vás pravdepodobne znovu požiada o dvojfaktorovú autentifikáciu, postupujte podľa pokynov na obrazovke a zadajte všetky potrebné overovacie kódy. Po úspešnej autorizácii ste vytvorili nový podúčet na burze Gate.io. Rovno si ukážeme, ako do podúčtu presunúť kapitál. V riadku, kde je váš novo vytvorený podúčet, kliknite na transfer. V dialogu zvolte, ktoré aktívum chcete presunúť a v akom množstve. Potom stačí už len potvrdiť. Ďalšou témou je vytvorenie API kľúčov v podúčte. Znovu budeme začínať z hlavnej obrazovky. Prejdeme kurzorom myši na profilový obrázok, zvolíme Zmeniť účet a tu zvolíme účet, ktorý sme aktuálne vytvorili. Klikneme na tlačítko Zmeniť. Týmto sme úspešne zmenili aktívny účet na novo vytvorený podúčet. Vieme to jednoducho skontrolovať tak, že pozrieme, aký je názov účtu vo vyskakovacom menu po nadídení kurzorom na profilový obrázok.
Poďme teraz vytvoriť API kľúče. Znovu prejdeme kurzorom na profilový obrázok a z vyskakovacieho menu zvolíme správa API. V tejto obrazovke sme už boli a vysvetľovali sme, ako vytvárať API kľúče pre hlavný účet. Tento proces znovu zopakujeme. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Verím, že ste úspešne vytvorili a správne nastavili API kľúče. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte sa opýtať v komentároch alebo nám napíšte priamo na e-mail, ktorý nájdete v popise videa. Nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber. Na kanáli budeme prinášať viac užitočných návedov, tak sa nezabudnite vrátiť pre ďalšie tipy a triky. Ďakujem za podporu a uvidíme sa na budúce.